Nevieš, máš 29 a nevieš? Mám 33 a čoskoro mám 34 a neviem. Ja neviem, akým smerom sa chcem ubrať. Včera som pozerala Mama ožeň, táto reakcia ma dosť zarazila. To ešte úplne neviem. To ešte sa tak hľadám. Nevieš. Čo také, že... V 29 nevieš? Na jednej strane toto nie je nič negatívne voči tejto žene. Absolútne ju aj chápem, pretože je veľmi úspešná, všetko má všetko jasno, čo je veľmi obdivhodné. Ona si zaslúži proste človeka, ktorý je na tom veľmi podobný. Má jasno vo svojom živote, ktorým smerom sa uberá, čo chce od života, akú kariéru. Dáva to smysl. Lenže každý človek má proste iný príbeh. Nie každý dokáže vedieť v skoršom veku, čo chce v živote robiť. Človek je tam, kde je z nejakého dôvodu a niečo sa proste stalo v živote. Mám 33 a čoskoro mám 34 a neviem, ja neviem, akým smerom sa chcem ubrať v blízkych rokoch. Momentálne viem, kde som, čo robím. Pravda je, že to téma v mojej hlave sa veľakrát proste objavuje a mám z toho niekedy depresiu, dokonca až úzkosť a mám pocit, že som nič nedokázala. Vtedy si spomeniem na slova mojej sestry, ktorá mi vždy hovorí: pri mňa si človek, ktorý je obdivuhodný a dokázal si to naozaj veľa. Skús sa pozrieť na seba cez moje oči. A toto je vlastne, čo ma drží nad vodou. Je to o to ťažšie, pretože naša spoločnosť očakáva, že v istom veku už budeš vedieť všetko. Budeš vedieť, kde budeš bývať, už budeš mať partnera, budeš mať toľko zarobené, budeš usadená a bla bla bla. Ale nie každý to tak má. Pre mňa je veľmi obdivuhodné to, že človek si uvedomí, že není proste naplnený a že to nie je ono, to čo robí, je ochotný urobiť niečo pre tú zmenu. Nie je na tom absolútne nič negatívne, pokým pracuje na tom, že chce prísť tam, kde má prísť a hľadá sa. Obdivujem ľudí, čo aj v 29 alebo aj neskôr proste zanechajú všetko, lebo vedia, že toto nie je to, čo ich naplňa. Pre mňa je dôležité, aby sme počúvali seba a aby nás to naplnilo. Ak máš 29, 34, 38 a nevieš, čo chceš robiť, ale si ochotný zmeniť niečo, lebo veríš práve to, čo potrebuješ robiť, chod do toho. Nenechaj sa odradiť tým, že sa cítiš proste mizerne, že nevieš. Pretože ani ja neviem, ale sme na ceste k tomu, aby sme prišli k tomu, čo chceme.